Takže čaute a vítajte pri dnešnom random vlogu zase v mojej izbe, zase na mojej posteli. Keďže chcela som natáčať v kuchyni, ale tam nie je dobré svetlo. A nie je tam trikrát práve spravený poriadok, takže som povedala, že radšej nie. Sice ani tu nie je poriadok, fakt tu nie je poriadok, taký ste rozmazaný, alebo sa mi to zdá. No už je to v pohode. Takže som si povedala, že nakoniec izba je asi to najlepšie, teda ten najlepší nápad, keďže som momentálne sama so sestrou doma a sestra je v obývačke, tak som si povedala, že dobre, tak natočím to video tu. No, čo by som vám také povedala? Nejaká novinka. Ideme sa zajtra fotiť s triedou na tablo. Na také maličké tablo, čo sa vlastne necháva žiakom, a rozmýšľam, že ktoré svetlo mám nechať zapálené, ktoré je lepšie. Ale ono by bolo najlepšie asi obidve. Hej, je to ok. Takže sa ideme fotiť na to tablo. Úprimne vôbec sa neteším, pretože neviem, ako dopadnú tie fotky. Keďže na všetkých tablách sú všetci odfotení. V podstate v poriadku sú odfotení, ale tá úprava, ako sú upravení, je strašná. Je to hrozné. Fakt, ak to nepozerá to fotograf, ale proste je to tak strašné. Zväčšia vám oči, fakt vám strašne zväčšia zreničky, potom vyzeráte, ako keby ste išli na niečom. Potom vyretušujú vám celú tvár, čiže to vôbec nevyzeráte ako vy. Proste máte, ja neviem, 14-15 rokov a vyzeráte tam na 10. Takže to je na tom také trošku blbé, ale čo už. Ešte by som sa posťažovala na to, že to je drahé. Pretože fotiť sa, vlastne odfotí nás na jednu fotku, a vlastne bude to jedna fotka, také maličké tablo, deviatáci, ak ho máte, proste deviatáci by to možno aj vedeli niektorí, ale podľa mňa to viete, že to je také maličké tablo, no to je ako knižka, ako keby. A tam sú proste vaše fotky, aj vašej učiteľky a spolužiakov. A za to si asi pýtajú 10 eur, sa mi zdá. Myslím, že do 10. Je možné, že viac, ja fakt neviem. Ale je to drahé. Ďalšia vec. Od 1. decembra vám budem natáčať random vlogy častejšie. Ako teraz je to v podstate častejšie, než som predtým natáčala. Ale to bude tak, že každý druhý deň, možno fakt trikrát do týždňa, tam budem vydávať random vlogy. Tak dúfam, že tam bude fakt aspoň tých 100 odberov, aspoň, že sa bude na to pozerať aspoň tých 100 ľudí, keďže vás je vyše 2000, tak by to bolo super, kebyže sa tam prihlási na odber vyše 100 ľudí, alebo 100, to by bolo fakt fajn. V každom prípade 1. decembra ja vám budem dávať linky, ja natočím asi nejaké samostatné video o tom, a tam vám dám link do popisu, alebo na Facebook to pridám a tak ďalej. Aby ste vlastne vedeli, a ako sa tam volám a tak ďalej. Ešte neviem, aký dám tomu názov. Ale to sa všetko ešte dorieši. Koľko je dneska? Dneska je 25. Čiže by som s tým už mala začať niečo robiť. A tak ďalej. Inak konečne, fakt konečne po hrozne, ale strašne dlhej dobe natáčam pomocou selfie tyče, ako môžete vidieť. Vidíte? No, vidíte. Och, som strašne unavená. Včera som si bola pozrieť strednú školu, s tým sa vám môžem pochváliť, to je taká novinka. Bola som si pozrieť strednú školu, na ktorú vlastne chcem ísť. Chcem ísť na umeleckú školu. Odbor fotografie alebo grafik digitálnych médií, lenže takto, všetci hovoria versi a tak ďalej, lenže tam potrebujem kresliť a ja kresliť neviem a tak ďalej. Teda neviem kresliť, fotiť viem, ale kresliť vážne fakt neviem a to vám tam treba, takže som zvedavá, ako to dopadne. V každom prípade mi držte palce, nech to vyjde dobre a nech ma tam zoberú, to by bolo fakt fajn. Tak bola som sa tam pozrieť, boli sme tam dokopy, nemôžem povedať koľko, možno z toho dôvodu, že som nebola v škole. Takže bola som tam, ukázali nám fotoateliér, nepoviem vám kde na tú školu budem chodiť, proste je to umelecká.
Teda neviem, či tam budem chodiť, ale proste na akú školu chcem ísť pre istotu, vám to nepoviem. Takže, čo by som povedala? Poukazovali nám fotoateliér, povedali nám, že bude povinné, ako bože, nevie ma to napadnúť, celý deň ma nevie napadnúť ten názov toho kreslenia, ako sa to volá. Ježiš, dobre, to je asi, nie je to jedno, ale nevie ma to napadnúť, potom vám to možno poviem. Ale proste budem tam musieť kresliť, v každom odbore musíte kresliť, čo je trošku blbé, ale tak čo, už musím sa s tým nejako zmieriť. Takže poukazovali nám fotoateliér, ešte jeden ateliér, kde sa kreslí a vyzeralo to super, fakt vyzerala to škola super. Takže uvidíme. OK, takže toto by bolo dnešnému random vlogu všetko. Ja dúfam, že som vás nejako nenudila, ak hej, tak sa vám ospravedlňujem. Ale chcela som niečo natočiť. Konečne. A mala som chuť proste byť s vami ako tak v kontakte, dá sa povedať. Mohla by som spraviť aj, dá sa už vlastne byť online alebo streamovať cez, ako sa to volá? Bože, neviem, ako sa to volá, neviem, či to je nejaká aplikácia, ale dá sa cez Facebook. Takže ak by sa dalo, alebo ak mi nebude vypadávať internet a podobne, tak by som mohla skúsiť raz, ale myslím si, že na Facebook vás nechodí až tak veľa, ako napríklad na YouTube. Aspoň proste viac vás mám v odberoch, teda vy ma máte viac v odberoch, než je lajkov na facebookovej stránke. Takže ak bude nejaký livestream, tak to bude cez počítač, alebo cez možno aj mobil na YouTube, ale to neviem, ako spravím. Ale mohol by byť nejaký livestream, pretože už nebol dosť dlho. V podstate už žiadne také zostriané video nebolo dosť dlho, ale chcela som natočiť Ask, a asi ho možno aj natočím, len píšte mi proste, buďte aktívni a píšte mi veľa otázok a nejaké rozumné otázky, čo by ste fakt chceli vedieť na Ask. Máte ho buď dole v komentároch, si o ňoho napíšte, ak ho zabudnem do popisu napísať. Alebo ho potom nájdete v popise, ale predpokladám, že na to zabudnem, takže mi napíšte dole do komentárov, že prosím ťa, daj mi to daj Ask a ja vám ho napíšem. Ale môžem vám to povedať aj teraz, je to, volám sa tam Luisa, veľkým Michalova bez dlžňov. Takže si ma tam nájdete a môžete mi napísať nejaké otázky, čo by ste proste chceli vedieť o mne, alebo tak, ale hlavne nie nejaké sprosté, alebo nejaké, čo boli, alebo nejaké nezmyselné, ako mi dáva môj spolužiak Timo. Čím ho zdravím. Takže sa majte a píšte otázky a buďte aktívni. A budem aktívna aj ja. Majte sa krásne, čaute a neviem, ako mám spraviť to. Maha, keď v jednej ruke držím selfie tyč, takže maha.